Ale naozaj o týchto gengoch, tak predvčerom pán Fico povedal, že on nesúhlasí s odvolaním pána Glváča, lebo v opozícii pozná oveľa väčších grázlov, ako je on. Krásne povedal, že vlastne Glváč je grázel, ale on pozná ešte väčších. Nádherné. Gratulujeme mu. A to ešte, že Glváč je grázel akceptovateľ. V opozícii pozná väčších a o tých koalície radšej nehovorí. To je gang, nie síce bulharský, ale náš. To si ty povedal.